Ja si myslím, že oni tu prídu a spoznajú tu ľudí, ktorí sú normálni a predsa žijú ináč ako bežní ľudia. Nechodia v piatok večer sa opíjať, ale stretnú sa tu a tie vzťahy sú úplne kvalitatívne. Strašne úžasná atmosféra, úžasní ľudia, kde sú vlastne také skutočné priateľstvá, nie také povrchné. Fakt také priateľstvá, ktoré idú do hĺbky. Sem tu sa mi spýtajú, že prečo si taká šťastná. Aj v škole, keď sa stretneme s tými ľuďmi, čo chodíme kladať do stredka, tak sme takí radostní. Každý piatok môžem trošku byť stretnutia a môžem sa obohatiť tou radosťou. Tá radosť sa mi tu páči, všetko, sloboda, uvoľnená atmosféra. Energiu a takú radosť do života. Že radosť rozdávaním rastu. Najviac ma oslovila asi priateľskosť a taká otvorenosť ľudí, ktorí sú na stredku. Tata, viete, že kamaráti, toto, sranda, také rozvíjanie mojej viery s Pánom. Silnejšiu vieru, také povzbudenie do života a proste také obnovenie. Spoločenstvo, to je sila. Dáva mi možnosť prežívať svoju vieru v spoločenstve a vlastne tak cítiť ju. Ja sa verám a úplne také miesto, kde sa môžem vyrozprávať, kde máme svojich ľudí, ktorí ma pochopia a proste vydajú silu. Nemusí tu človek na nič hrať a proste tí ľudia ťa berú tak, aký si. Hlavne to, že sa tu cítim prijatá a našla som tu nové priateľstvá. Moje prvé setko tak nebolo až také, že som nič také veľmi, hej. Ale potom som prišla druhýkrát, tretíkrát a fakt, že potom v treťom stredku, ako som proste poznala viacej ľudí a to tu proste, ako už vtedy začalo, ako ma to vtedy chytilo, tak proste to sa nedá prestať chodiť. Je to zdravé, otvorené spoločenstvo, mladí majú kde prísť a že to spoločenstvo má budúcnosť. Sa nudia doma a nemajú kam ísť a to sa veľa zabaví a takisto veľa aj duchovnej naberú. Keď možno to nebude hneď také úplne, že každý s každým sa bude spoznať, ale nech príde ten človek viackrát a potom tam zažije fakt to prijatie, tie skutočné priateľstvo. Dobrý, kamera, dobrý, kamera, dobrý. Keď som dozvedel o kamienkačoch, tak... Opa! A tak som sa ja dozvedel o kamienkačoch. Super kamaráti, toto super, si s ním má tričko. Čo máš tam dávno napísané? No tak, super rozhovorí. Je to také, že by si mal povedať, že... Takže príďte a normálne toto sa porozprávame. Poďte dnu, bo už pomaly kompletuje. Toto bude. Si nám preručil. Čo mám hovoriť, Asi si druhou si mal dať. Tu spoločenstve som sa dozvedela prvýkrát do Vysokej na Silvestra. Odkiaľ si to dozvedel? To bude trápasť. To už je trápasť. Hľadal na internete alebo proste vymýšľal veci a každý sa do toho zapojil. Aj tak to nefunguje, tam je to netiskné potom sa. To si mala povedať. Ako dlho už sem chodíš? Od decembra 2011. Odtedy. Slúži. Televíziu Kamienka, či? No meni Danko.